ale toto je pecka. Normálne je tam originál vodárenská väža. Akože, what? Ešte so zachovanou spodnou časťou. To je nádoby. OK. Som realitný maklér a občas sa ocitnem na vážne kurióznych miestach. Jedna z nich je určite táto vodáreň, respektíve je to komerčný objekt, ktorý je v Leviciach využívaný na prenájom a môže byť k dispozícii k predaju. Inak na podnikanie je celkom milé miesto, nakoľko je to v úplnom centre. Teda centre vlakovej stanice a blízkosti autobusovej.